hráč, ktorý má veľké problémy so zraneniami. Český futbalista, ktorý je dnes na lavičke pripravený, ale tu vidíme prvý presný zásah. V tomto zápase David Holman spoza 16-ky prekonáva Michala Kukučku. Možno tam bol ešte teč Davida Strelca, vidíte tú komunikáciu tejto dvojice. Z tohto záberu to uvidíme lepšie. Každopádne autorom tej strely bol Holman, no možno sa obtrela o chorbát Davida Strelca.